Poď si pozrieť ponuku dvojizbovej chyšky na predaj, ktorá sa nachádza na začiatku sídliska SMP na Margaretovej ulici. Len pár metrov od bytu máš potraviny a pizzériu, obchodný dom Zemplín a centrum mesta pešo za 12 minút. Do bytu vstupujeme cez tieto kvalitné bezpečnostné dvere do predsiene. Po ľavej strane je kúpeľňa, ktorá je v pôvodnom stave, má samostatnú toaletu. Popri kúpeľni doľava je kuchyňa a oproti vstupu je tento priestor, ktorý je momentálne rozdelený na 3 časti, ale toto je sadrokartónová priečka, ktorá sa môže vlastne odstrániť a vznikne veľký denný priestor. Momentálne je to ako samostatná spálňa. Táto prechodná izba slúžila ako home office kútik a po pravej strane je obývačka, denná časť, ktorá disponuje aj lodžiou s príjemnou orientáciou a výhľadom na mesto. Byt má výmeru 54 m2 a je v pôvodnom stave. Takto vieme pripraviť na predaj aj tú tvoju chyšku. Takže majte sa fajn a vidíme sa na Margaretovej ulici na prehliadke.